keď vážnu podobu máva. Tak tento zelený mužík zaiste rozosmeje aj vás. Nevravte, že nie. Bodaj by všetci zelení mužíci boli takí milí. A najdi sa chodili vesmena a stále sa mi chceš bláznil. Celkam on a možno sa by s mojím som krásny tvojim pohľadom a možno hviezdy padali, keď moje oči plakali a možno mám veľmi rád, teď mi to nechcel dokázať. Bál sa mi moje srdce dát, nechce sa uprídať. Daj ešte. Joj. Ty. Toto je... Ja by som ešte útok niečo... normálne. Priamo na bránu. Vieš ešte niečo slovenské? Slovenské, vieš ešte niečo? Janko, ja by som ťa pustil ďalej. Ale mám dojem, že tým pádom by sme túto súťaž úplne pochovali. My sa ešte určite uvidíme, a to aj napriek faktu, že teraz otvoríš trošku iné dvere, nie tie, ktoré ťa posúvajú ďalej. Lebo v tomto si trošku skutočne inde, ale tvoja výnimočnosť je naozaj výnimočná. Takže ťa vidím v silnej pozícii v hviezdnej rote.